Náš host je zo Slovenska. Náš host je Slovák. Je to človek, ktorý napriek všetkému sa venuje niečomu, čo sa dá nazvať umeleckou sférou. Interpret, ktorý keď zoberie nástroj do rúk, srdce plače? Hej. Srdce plače, pretože sú to husle? Aj. Nemá náhodou iniciály DK? No tak povedz to meno už. Dolný Kubín. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.